Stimulačné injekcie skladujte v chladničke. 5 až 10 minút pred aplikáciou si injekcie vyberte z chladničky. Injekcie aplikujte do podkožia, oblasť pupka 5 cm na jednu alebo na druhú stranu. Pred aplikáciou injekcií si dôkladne umýte ruky. Na pevnú podložku si pripravte všetky potrebné pomôcky k aplikácii. Dezinfekcia, tampóny, injekcie, nádoba na odpad. Aplikácia injekcií nie je viazaná na to, či ste na lačno alebo po jedle. Ergoveris bálne obsahuje naplnené pero, viacero jednorázových ihiel. Dáte dole kryt z pera, dáte dole papierovú krytku z ihly a ihlu našrobujete na pero. Piesť pera je pohyblivý otočný a v okienku si nadstavíte piestom dávku, ktorú máte určenú v stimulačnom protokole. Pokiaľ by ste sa pomýlili, dávka sa dá upraviť. V okienku si skontrolujete, či je dávka správna. Dáte dole krytku z ihly a aplikujete injekciu. Vydenzifikujete miesto v pichu, urobíte riasu, ihlu pichnete kolmo na doraz, stlačíte piesť, počkáte 5 sekúnd, vyberiete, ihlu odpojíte, zvyšné pero odložíte do chladničky a použijete na druhý deň. Použité ihly a striekačky nehádžeme do komunálneho odpadu. Hodíme do vopred pripravenej nádoby, odovzdáme v lekárni alebo vo vašom centre.